taký polotajný plán, čo by ste chceli, aby v novom roku bolo inak, než kedykoľvek predtým. Prepáč, ale trošku ťa opravím, akože polotajný. Áno, polotajný pretože keby to bolo tajné, no tak to deti nenapíšu, si to nechajú len sami pre seba. Ale tým, že to, čo veľmi chcú a veľmi si želajú, nám napíšu, tak to bude len taký polotajný plán. Takže myslím, že už nám neostáva nič iné. S deťmi len sa pekne rozlúčiť, tešiť sa na budúce a hlavne vás povzbudiť. Píšte nám na našu výzvu. Píšte fotografovi, píšte Olge, píšte Kalke, píšte všetkým Globusovi. Píšte, aby sme mali na čo odpovedať. Takže teraz už len... Ahoj, kamarádi! Milí diváci, začiatkom tohto ročného novembra si celá naša spoločnosť pripomenie 40. výročie vzniku slovenskej televízie. Je to udalosť, ktorá vytvára priestor pre mnoho spomienkových relácií významných televíznych tvorcov i pre množstvo retrospektívnych návratov k hodnotám, ktoré títo tvorcovia vytvorili a ktoré ste si obľúbili. Aj redakcie dramatických a filmových programov hlavnej redakcie umeleckých programov pre vás pripravila veľa relácií tohoto zamerania, ale jej pracovníci by chceli svojich divákov pozdraviť cyklom premiérových programov. Na dnes sme teda pre vás pripravili koprodukčný film scenáristky Milky Zimkovej a režiséra Stana Párnického Kone na betóne, ktorý vznikol v úzkej spolupráci slovenských a českých filmových a televíznych tvorcov. Je voľným pokračovaním úspešného diela Štefana Uhra z roku 1982 a prináša nielen tragikomicky ladený pohľad na lásku v zrelom veku, ale poskytuje priestor na vykreslenie východoslovenského regiónu 90. rokov. Stretneme sa s množstvom postáv i postavičiek, ktoré spája charakteristické nárečie a ľudský ladený humor.